Svet sa opäť otriasa v základoch a Slovensko to sleduje so zatajeným dychom. Útok na Irán rozvíril globálne napätie a okamžite vyvolal silné reakcie aj na domácej politickej scéne. Premiér Robert Fico hovorí o totálnom rozklade svetového poriadku a varuje, že veľké mocnosti si robia čo chcú, zatiaľ čo menšie štáty len bezmocne sledujú vývoj. Podľa neho Organizácia spojených národov stráca autoritu a Európska únia nie je schopná presadiť sa ako rešpektovaný mierový hráč. Tvrdí, že Európa by mala tlačiť na diplomatické riešenia konfliktov, nie prispievať k ich predlžovaniu. Varuje aj pred tvrdými ekonomickými dôsledkami, ktoré by mohli dopadnúť na Slovensko, ak sa situácia na Blízkom východe vyhrotí a dôjde k obmedzeniu dodávok ropy. Ešte ostrejší tón zvolil podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha. Ten odmietol vojnu proti Iránu rovnako, ako kedysi odmietal vojnu proti Iraku. Tvrdí, že zásah proti Iránu je porušením medzinárodného práva a že Spojené štáty spolu s Izraelom destabilizujú región. Jeho slová vyvolali búrlivé reakcie, pretože otvoril aj otázku podpory Ukrajiny a postavil ju do súvisu s aktuálnym konfliktom. Podľa Blahu by Slovensko nemalo slepo podporovať kroky veľmocí, ale malo by si zachovať vlastnú suverenitu a presadzovať mierové riešenia. Lenže za ostrými politickými vyhláseniami sa skrýva oveľa vážnejšia otázka, ktorú si dnes kladú milióny ľudí po celom svete. Smerujeme k tretej svetovej vojne? Aby sme tomu porozumeli, treba sa pozrieť na širší obraz. Svet dnes nie je pokojný. V Európe pokračuje vojna medzi Ruskom a Ukrajinou, ktorá zásadne zmenila bezpečnostnú architektúru kontinentu. Západ podporuje Kyjev vojensky aj finančne, zatiaľ čo Rusko hovorí o konfrontácii so Severoatlantickou alianciou. Napätie medzi Moskvou a Washingtonom je najvyššie za posledné 10 ročia. Na Blízkom východe prebieha konflikt medzi Izraelom a hnutím Hamas v pásme Gazy. Do tohto napätia nepriamo vstupuje Irán, ktorý podporuje viaceré ozbrojené skupiny v regióne. Situácia je výbušná, pretože každý nesprávny krok môže vtiahnuť do konfliktu ďalšie krajiny. Irán je regionálna mocnosť so silným vplyvom v Libanone, Sýrii, Iraku aj Jemene. Ak by došlo k priamému stretu medzi Iránom a Spojenými štátmi alebo Izraelom vo väčšom rozsahu, mohlo by to spustiť dominový efekt. K tomu treba pripočítať rastúce napätie medzi Spojenými štátmi a Čínou. Spor o Tajvan, obchodné vojny, technologické sankcie a súperenie o globálny vplyv vytvárajú ďalšiu líniu potenciálneho konfliktu. V Afrike prebiehajú prevraty a občianske vojny. V Ázii sa vyostrujú územné spory v Juhočínskom mori. Svet sa postupne mení na priestor viacerých paralelných kríz. Znamená to, že tretia svetová vojna je za dverami? Realita je zložitejšia. Veľmoci si uvedomujú, že otvorený globálny konflikt by bol katastrofou nevídaných rozmerov. Existencia jadrových zbraní pôsobí ako silný, odstrašujúci faktor. Priamy stret veľmocí by mohol viesť k ničivým následkom pre celé ľudstvo. Preto sa konflikty často odohrávajú nepriamo, prostredníctvom regionálnych vojen, ekonomických sankcií, kybernetických útokov a informačných operácií. Svet už dnes žije v stave permanentného napätia, ale zatiaľ sa vyhýba priamému globálnemu stretu. Pre Slovensko by prípadná eskalácia znamenala predovšetkým ekonomický otras. Ak by sa narušili dodávky ropy z Blízkeho východu, ceny energií by mohli prudko vzrásť. Vyššie ceny pohonných hmôt by zdražili dopravu, potraviny aj bežné služby. Inflácia by mohla opäť nabrať na sile a zasiahnuť rodinné rozpočty. Slovensko ako malá otvorená ekonomika je citlivé na výkyvy globálnych trhov. Okrem toho by mohlo dôjsť k ďalším migračným vlnám a zvýšenému tlaku na bezpečnostné zložky. Bezpečnostne je Slovensko súčasťou NATO, čo znamená záväzky, ale aj ochranu kolektívnej obrany. Priame vojenské ohrozenie nášho územia je momentálne nepravdepodobné, no hybridné hrozby, kybernetické útoky a dezinformačné kampane sú realitou už dnes. Nestabilita vo svete sa tak môže prejaviť aj bez výstrelu na našom území. Svet sa nachádza v období historickej premeny.
Doterajší poriadok, v ktorom dominovala jedna superveľmoc, sa mení na multipolárny systém, kde si mocnosti navzájom testujú hranice. Konflikty sa prelínajú a vzájomne ovplyvňujú. Každá iskra môže zapáliť väčší požiar, no zároveň existuje silná snaha vyhnúť sa úplnej katastrofe. Otázka tretej svetovej vojny preto zostáva otvorená, no nie je nevyhnutná. Skôr než jeden veľký globálny konflikt dnes vidíme sériu regionálnych vojen a geopolitických zápasov, ktoré vytvárajú pocit neistoty a strachu. Pre Slovensko bude kľúčové udržať ekonomickú stabilitu, rozumnú diplomáciu a vnútorný pokoj. V čase, keď svet balansuje na hrane, bude rozhodovať schopnosť lídrov konať chladne a s rozvahou, nie pod tlakom emócií.